Zdravím ťa, tu je Boga zo stránky powerblock.sk. Dnes som si pre teba prichystal niekoľko videí, na ktorých ti ukážem cviky na rehabilitáciu a posilnenie ramien. Vďaka týmto cvikom tvoje ramená ostanú zdravé a budeš môcť trénovať dlhodobo bez bolesti. Čím vyššie váhy ideš a čím si silnejší, tým ti tieto cviky viac odporúčam. Na záberoch môžeš vidieť našu hardcore posilku, ktoré je síce troška viac tma, no je tam všetko, čo potrebujeme a môžeme tam trénovať úplne naplno. Je umiestnená v starej pevnosti, odkiaľ bola kedy strieľali Slovania na Turkov a neskôr tam boli dokonca Rusi. Verím, že ti tieto cviky pomôžu a prajem ti príjemné sledovanie. Ako prvé tu máme tzv. Opačné zhyby. Je to perfektná vec na posilnenie lopatkových svalov. Hlavne čo sa týka týchto cvikov, tak väčšina bude na zlepšenie stability a sily lopatiek, pretože odtiaľ väčšina problémov s ramenami pochádza. Tento cvik ti ukážem v troch variantách. Prvá sú kliky, dnes potom prejdeme na príťahy a budú tam aj bradlá. Tu je dôležité spájať a rozťahovať lopatky a poriadne ich stláčať, najmä v tej spodnej pozícii. Tuto napríklad môžeš vidieť pozíciu, ktorá je veľmi podobná benchu. Ďalej prejdeme na príťahy, ktoré o chvíľu budeš môcť vidieť. Áno. Pokiaľ nemáš kladku, môžeš to kľudne robiť aj ako keby zhyby. Tam je to síce náročnejšie, lebo si tam nemôžeš nastaviť váhu, ktorú budeš používať. A naopak zase, keď si ťažší, ako potrebuješ, ako vieš zvládnuť, tak to moc nebudeš vedieť cvičiť, preto je výborná kladka. A ešte tu taká ťažšia varianta tých klikov, a to sú bradlá. Je to perfektné, pritom to asi najviac precítiš tie lopatky, no je to zároveň asi ťažšia verzia, pretože sa musíš vedieť celý čas udržať a držať vystreté ruky, čo môže vidieť, že aj dnes sem sa uniká. Poďme na ďalší cvik a ten je tzv. LK. My nemáme kladku, ktorú môžeme výškovo nastaviť, keď máš kladku, tak tým je to lepšie, ale tu to môžeš vidieť band a vnútornú rotáciu manžiet, ramen a o chvíľu ti ukážem ešte vonkajšiu rotáciu. Odporúčam ti to robiť na obidve ruky vo viacerých sériách, hlavne držať lakeť pri tele, potom mne tu na videu trochu uteká. Inak odporúčam ti prečítať si aj článok, pretože tam sa dočítaš ešte o jednom cviku, ktorý ti nespomínam, pretože na to nemám vybavenie. Takže to bude ako keby taký malý bonus. A následne ešte tuto môžeš vidieť ďalší cvik s expanderom, toto asi nenahradí nič. A celý čas by si mal pri ňom stlačené lopatky a poriadne ich precítiť, perfektne si to prepumpuje a je to fakt základný cvik na rehabilitáciu a posilnenie ramien. Maximálne ti ho odporúčam, tá guma nie je moc drahá, stačí ti úplne lajková. Tento cvik v duše neznášam, no je veľmi dôležitý a na rozdiel od varianty, kde držíš na široko, tak toto dosť šetrí ramena a odporúčam ti robiť ho aj s pridanou záťažou. No a tu už máme hit parádu tých najlepších cvikov, takto bude svojich kamošov zdraviť na party. Môžeš mať v ruke fľašky napríklad, alebo poháre, ale neodporúčam. Je to výborné na precvičenie kompletne celých rotátorov ramien. Takto budeš dávať dole košelu cez leto, keď budeš vyšportovaný, ak budeš vyšportovaný. Následne o chvíľu prejdeme na tzv. Daj pokoj mojej priateľke cvik, áno, to už ho vidíš. Tieto cviky ti odporúčam ísť skôr na konci tréningu, aspoň v počiatku, pretože je to celkom dosť zaberať na ramená. Z každého v podstate z tohto cviku, nazvime to tak, robíš po 15 opakovaní a dá to dosť zabrať, keď urobíš napríklad 3 série a z začiatku by ti to mohlo napríklad ovplyvňovať benče, alebo tak. Čiže zarad to radšej na koniec, po tréningu, môžeš začať napríklad bez závažia, potom prejsť na polkilové, potom na kilové. Uvidíš, ako ti to pôjde. Dôležité je, aby si to však robil správne. Nemá zmysel tam robiť 5-kilovými jednoručkami, keď proste nerobíš to ramenami, ale všetkým možným iným. A pokiaľ z toho urobíš napríklad len jednu sériu, môžeš to použiť ako zahriatie ramien a tým v podstate vybaviť kompletne ramená už na začiatku tréningu tým, že ich poriadne prekrvíš.
Toľko odo mňa, ďakujem ti za sledovanie a pekný zvyšok dňa.